Krásne súboje a odmáne! Takže, tak ako som si aj myslel, dobre zdejúci Renault zaujal vedenia. Štartové číslo 270 Sebastian Bach. Aj Dejvo, ktoré bolo v predošlom kole veľmi úspešné, momentálne stratilo veľmi veľa. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Takže toto je Sebastian Bach a jeho 9. symfónia, štartové číslo 270. Za ním Renault Clio, štartové číslo 651. Filip Havlín a Libra. Lanča so štartovým číslom 333 Roman Hlavatý. Zatiaľ toto je prvá trojka, ale devinka tam krásne útočí a neviem, či to aj nevybaví. Zatiaľ sa mu to nepodarilo, ale je na vnútornej strane a už je tretí. Takže toto bol krásny manéver. Alexander Kohut. A keby ste sa pýtali, že kde je Šani, tak momentálne brásí na tretej priečke. A zatiaľ si ho aj pyšne udržal. A ešte k tomu v náhradnom režime. Bez lampy. Takže hudobník Bach z 270, to zatiaľ prvá priečka. 651, Filip Havlín na druhej. A štartové číslo 9, Alexander Kohut, priečka číslo 3, ale ešte nemáme dobojované. Ak som to dobre odsledoval, máme za sebou 2 z 5 kôl, takže ešte nič není vybavené a nám vejú opäť a zás žlté vlajky, už je to pohybe, je to OK. Každopádne 13 za chvíľočku dostane kolo od 270. Momentálne nám to ale môže premiešať karty, lebo je prstený, ale už ho asi má. OK, takže 13 v tejto chvíli dostalo kolečko od štartového číslo 270, ktoré si drží prvú priečku. Sebastian Bach a jeho Renault. Je to tak, zatiaľ si drží stále prvú priečku. Renault so štartovým číslom 270, toto je priečka číslo 2, 651 a priečka číslo 3, štartové číslo 9. 26 sa tam prežiera a bude dýchať na pety. Zatiaľ jazdec jazdací na 4. priečke Juraj Vávra. Medzi tým oznám do depa, poprosím jazdcov z triedy Open. Môžete sa nám chystať na štart. Takže odmávame ešte číslo 270 cieli aj 651 na 3. priečke s devinkou Šani Kohut.